Fatality Deathmatch. Moje, na turné na jeseň ti urobíme hologram, pretože ti vyberám smrť vytrhnutím rohov a utopením v Nutrilone. V minulom kole prežil Opak. V ďalekej budúcnosti, kedy ľudstvo skoro vyhynulo, svet ovládli zmutovaní umelci. Vo svete, kde ľudia žijú ako divosi bojujúci o svoj život. Ľudstvo v podzemí kopírovalo zakázané platne. Mutanti unášali divokých ľudí pre svoju hru. Hru, ktorú sleduje celý svet. 16 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Milí diváci Local Freestyle Battle, moje meno je Shorty a ja pevne dúfam, že ste si nenechali už predošlé husté kolo, v ktorom sa predvedli chalani z AMO. Do piče ste práve vyposlali môjho a opaka ste posunuli medzi postupujúcich. No ale my pred sebou máme ďalšie kolo Local Freestyle Battle, v ktorom si sily zmerá Boy Wonder a Torvald. Vo štvrtom kolo Local Freestyle Battle rozhodne o tom, kto pôjde prvý. Hop, Minďov! Páčte mi sa niekto, prosím, Minďu vyjebanú. No a Minďa vyjebaná nám dopadla na piču, takže prvý začne Boy Wonder, ideš prvý! Okej, aha, Okej. Toto je Boy Wonder, vyjebaný mutant. Tak čo je to, more? Trnavský vyjebaný mutant. Yo, takže za prvé ja nechcem byť hviezda. Idou malých piček byť na plagátoch v izbách. Chápeš, to ty pista, tvoj tatko je lesba. Od focín si tašak vypadáš jak mečiar. Ja som vysoko jak luster. Môj flow teče a MCs majú flow jak spúšte. Fata Morgana, ty si stracený jak Schuster. Roztočím to jak Twister. Nehľadám úspech, stačí úsmev, ja prísne dodržujem režim pitný, yo. Strik mi, zapíjam striky, som striktný. Chyť si mikrofón, stáne sa si venec rytný. Ty si z toho v piči jak Hitler sa medzi Židmi. To mne patrí prvé miesto. Hlavu máš jak kuli more. Hovor si Tony Desmond a prezvon. Keď potrebuješ poradziť s textom, sadni na hajzel. Daj ze seba maximum a neslop. Kámo, zhoríš jak sírka, že vraj hardcore rap a texty si píšeš bírka. Predtým jak začneš rapovať, dumy si ústa. Videl som, jak ta fajčí Martinka z Turca. Bitch! Čo vám jebe, toto je bordel! Boy Wonder, bordel pre tohto typka! Torula, nástup na mic! Yo, Torula a.k.a. Tony Pach. Napad bližší, Lil Wonderka. Pad, come on. Zlikvidujem všetky stračky, čo boli prede mnou aj po mne. Teraz je na rade tento malý špatný Wonder. Mini spocený gej, čuleky dostaneš dis, špinavý poet a.k.a. zajačí pisk, sfajčená opica, čo furt odpaluje špek. Mal by si s tým prestať, lezec si to na mozek. Je rok 2013 a furt sa robíš hippík. Eniky beniky, horší si jak Mickey. Keď postúpim cez teba, mám prvé místo jasné. Na banda kriplov nezastaví, čo recitujú básne. S vašima vajcáma zahrám si hokej. Odreže vám nosy a to bude moja trofej. Boj, ty si môj predkrm, malá jednohúbka. Je to len tráva a ty si len trubka. Tony vyhral kolo a každý to tu ví. Aj ten komentátor z plechu, že som s tebu hotový. Kto je ďalší narada, nech sa postaví do fronty. Rímmajster pod, nech dolámem si chronty. Ničím ich pomaly a isto. Zabudol som sa opýtať, že čo dostanem za prvé místo. Stop! Milí diváci Local Freestyle Battle, toto bolo štvrté kolo, v ktorom si naložili Boy Wonder a Torula.
Torula Wonder dnes naložili jako páni. Hlasujte na Facebooku, kto bol 20 najebaný. Aha!